Toto je Dávid. Dávid má autizmus. Nie je pre ňoho ľahké nájsť si kamarátov a rôzne vnemy pre ňoho môžu byť nepríjemné. Nemá rád zmeny a niekedy na ne reaguje spôsobom, ktorý sa vám môže zdať zvláštny. V škole je kľudnejší, pretože postupuje podľa obrázkového rozvrhu, ktorý mu ukazuje, čo má kedy robiť. Mimo školy však Dávid nemá vizuálne pomôcky a je pre ňoho ťažké zostať kľudný, keď nastane zmena. Dávidov príbeh nie je ojedinelý. Je dôležité, aby deti s autizmom mali prístup k nástrojom, ktoré im zjednodušujú život. Aplikácia A-ble je vizuálna pomôcka dostupná odkiaľkoľvek. Vďaka šablónam a veľkej nastaviteľnosti sa A-ble prispôsobí deťom s rôznymi potrebami. Aplikácia naviac dá možnosť dieťaťu požiadať o pomoc a rodičom kontaktovať terapeuta. Chcete vedieť viac? Navštívte našu webovú stránku A-ble app.